Ak sa snažíš zmeniť svoje správanie alebo sa posunúť v živote a nedarí sa ti, tak si sa možno nepozrel pravde do očí. Ja mám za sebou už roky sebarozvoja. Väčšina vecí, ktoré som sa učil, prechádzal, tak nemali moc dopad na môj život. Dali mi akurát také povedomie, o čom to celé je a čo je potrebné urobiť. A to, čo prinieslo zmeny do môjho života, tak to boli činy, ktoré som urobil. A tieto činy sú to, čomu sa často vyhýbaš. Možno si to všimol. Niekedy máš pocit, že je potrebné niečo urobiť. Ale nechce sa ti do toho. A jak ten pocit príde, okamžite začneš robiť niečo iné. Ale prečo je to tak? Čo je to za vec, že na jednej strane sa chcem posunúť a zmeniť, chcem byť iný človek a na druhej strane akoby mám z toho strach. A myslím si, že keď budem čítať, pozerať si videá, robiť si poznámky alebo pôjdem na kurzy, na retreaty, takže v skutočnosti sa tým človekom stanem. Ja som prišiel na to na vlastnej skúsenosti, že sa ním nestanem. Jedného dňa ma napadlo, že ja vlastne sa niečomu snažím vyhnúť. Akoby vnútri duše viem, čo je to, čo musím spraviť a cítim, že toto ma presne posunie tam, kam chcem ísť. Ale stále sa tomu vyhýbam a chcel som porozumieť tomu, ale prečo sa tomu vyhýbam? Som lenivý? Nemám na to čas? Alebo sa bojím? Čo to je? A dozvedel som sa, že čo to je jednoducho ochrana od nervového systému, ktorý sa snaží udržať kontinuitu a zachovať bezpečie. Udržať kontinuitu ale znamená vlastne zostať taký, aký som, pretože ten vstup do nového, stať sa novým človekom, tak to je z pohľadu nervového systému niečo neznáme, ohrozujúce. Je to vlastne nebezpečenstvo. Takže on tam nechce ísť. A teraz čo s tým? Aká je cesta z toho von? Je to celkom jednoduché v tom, že je iba potrebné naozaj sa pozrieť na to, čo sú tie veci, ktorým sa vyhýbaš. Vtip je v tom, že čím si inteligentnejší, citlivejší a čím viac už toho vieš, čím viac máš poznatkov, tak toto všetko tvoj mozog využije proti tebe. Napríklad u mňa je to to, že mám pocit, že nemám čas. Krok 2. Ako náhle pomenuješ tie strachy, ktoré za tým sú, tak už s nimi vieš pracovať. V tomto bode, keď pomenuješ to, čo je potrebné spraviť a zároveň pomenuješ to, čoho sa bojíš, tak tvoj nervový systém prechádza zo stratégie vyhýbania sa do stratégie vysporiadavania sa. A začne sa vysporiadavať s tým strachom. A takýmto spôsobom môžeš postupne dostať ten strach pod kontrolu.